Spišiaci v sobotu na výborne pripravenom trávniku od prvej minúty išli za svojím cieľom. Haniska sa zamerala hlavne na defenzívu. Ako kľúčový moment zápasu sa ukázala 32. minúta. Domáci strelec Richard Boroš sa ocitol vo výbornej šanci, no brankár hostí s námahou jeho gólovú šancu zneškodnil a hneď z rýchleho protiútoku o pár sekúnd hostia Pekárom zaskočili domácich. Proti Haniske si zverenci trénera Ondáša dávali najväčší pozor, aby neinkasovali nepopulárny a pre Spišiakov už tradičný gól do šatne. V 45. minúte po nedorozumení v obrane Pekár s dávkou šťastia zvýšil na 2-0. Ani dvojgólová strata nebola beznádejná. Do druhého polčasu domáci vybehli s cieľom urobiť niečo s výsledkom. Prišla však 47. minúta. Znova rýchly protiútok Haniska a Maťa zvýšil na 3-0 pre hostí. Po roku sa tak zopakoval rovnaký scénar. Haniska pozorne bránila. V útoku bola veľmi nebezpečná a svoju výbornú prácu v útoku odviedol Matúš Pekár, ktorý v 69. minúte završil svoj hat-trick gólom na 4-0. Spišiakom v tomto stretnutí jednoducho nebolo súdené streliť gól, respektíve zvíťaziť. Ich všetka snaha končila na obrannom vale hostí. Tí uspeli s rovnakou taktikou ako pred rokom. V najbližšom kole Spišská Nová Ves sa predstaví v susedskom derby v Poprade. No, tak my sme nevyužili v úvode dve veľmi dobré šance a super naopak využil a vyhrával 2-0. Cez polčas sme si vraveli, že chceme ešte niečo s výsledkom urobiť, ale žiaľ, opakoval sa scenár z minulého roku, kedy sme takisto s Haniskou hneď v úvodných minútach dostali gól na 3-0 a bolo v zápase rozhodnuté. Ja si myslím, že sme mali dostatok šanci. Aj keď sme sa ťažšie rozbiehali, tak sme zápas mali pod kontrolou od začiatku. Čo hovoríte na výkon Pekára? Splnil, čo som od neho čakal, dal 2 góly, takže spokojnosť z mojej strany určite.